Čiže čaute ľudia u nového videa. Dneska by som chcel urobiť recenziu na moju Babetu 210. Áno, 210, lebo Babeta sa tu nebude, lebo kamarády nechce predávať. Ktorá vyzerá trošku jak malý pionier, alebo mini pionier. Tak, ja som akože s Babetou spokojný. Neviem, ako to majú ostatní, ale ja proste nemám problém. Funguje to, ide. Len čo ma strašne štve, počkajte, vypnúť benzín. No, že ja tu mám karburátor Delorto. Hovorí sa o ňom, že je dobrý, ale ja mám taký problém so sytičom, ale to neriešim. Ja dám sytič dole. Pum, je dole, on sa vráti. Nechcem zisťovať prečo, je mi to jedno. Keď odíde, no tak ho vymením za jíkov. Čiže tachometer ešte klasický. Vôbec neviem, koľko tam je nabehané, lebo naho nejde, budem ho musieť vymeniť. Húd som menil na tom, svetla idú, len ten cítič nejde. On nie je akože len nejde zacvaknúť, ale on je ešte skrivený. No a jak je skrivený, no to je problém, že keď ho dám aj ten cítič, tak on i tak sa nezapne. Čiže ja keď chcem štartovať, neštartujem, takže tu dám nohu. Teraz mi to tako nejde. Hneď šľapnem, ja musím pedalovať a redukovať plyn, kvôli tomu, že iné by som to nenaštartoval. Ako som spokojný s tou zelenou farbou. Ani neviem, či bude mať. Jazdí sa na tom dobre, nemá to bzučak. Neviem prečo. A jedine, čo mám v týchto boxoch, no tá, tu je toto odrazovka z pedálov, ktorý je jeden polamaný, bo som skúšal pedalovať, ale sa nedá, lebo padá. A v druhom je kľúč. Neviem teraz 13, či jaká? Počkajte. Je 13 kľúčik kvôli tomu, aby som si mohol redukovať sedačku, lebo nejazdím na tom len ja. Ale že by som mohol toto sedačku si dávať vyššie, nižšie. Lebo ináč toto to nejde. Štvalo najviac to tesnenie, ale potom som zistil, že to je kvôli benzínu. Bo som dával nové, aj tak sa rozšírilo. Skratovať, ešte klasicky. A mám zvonček. Nie trúbku, ani trúbku a toto. No, má to štítok. Nechcem ukazovať kvôli špekulantom, lebo by si to mohli na svoju Babetu vyraziť a potom by sa nedalo prihlásiť ju. Sú ľudia, ktorí to vedia napríklad zneužiť. Lápačné čistot mám, zastierku, blatníky. Možno bude meniť toto pružiny. Kvôli tomu, že toto sú už vysílené. Neviem, či na druhej strane, či na totej. Nie je vykrivené náhodou. A neviem, jak to má presne fungovať, lebo ja keď som toto Babetu kupoval, to som dostal k tomu originál karburátoríku. Len neviem, čo sa s ním stalo, že jak tam mohla plaváková komora puknúť. Nie plaváková komora, ale samotný plavák. Plavák bol jeden roztreštený. Buďte tu ku koncu, alebo niekde vo videu. A mám kebyže ten plavák niekde bude. Ten mi to tu dať. Doslúži, dám tam ten jíkov a to ten vyhodím. Alebo spravím a predám kamarátovi. Lebo ja nie som s Delortom spokojný. Proste každý má iné názory. Ale ja nie som s ním vôbec spokojný. Ani sa mi, keď naštartujem Babetu, ten zvuk sa mi vôbec nepáči. Každý iný. Napríklad kamarát má tiež, ale to originál taliansky kus. Tiež 14 Delorto s bočným saním.
A on má všetko v pohode, len ja zase nechcem to opravovať, lebo na čo už keď som opravil tamten. Čiže doslúži a toto si nenechám ako rezervný. To jedine na skratovaču dieru. Elektrika tam je úplne najslabšia, to tá klasická, čo tam môže byť. Čiže zadné svetlo, predné svetlo, zlučák to nemá, ani smerovky. Proste sa to nedá napojiť. Tam menej veci. Keď zvoní a chcel by som takedy urobiť aj jazdu. Len neviem, jak to urobím kvôli tomu, že nemám toto, jak sa volá. Proste toto, čo si dáte proste na hlavu a vám to drží. No, ináč babeta je celkovo ako v dobrom stave. No, až na to, že v kohúte, čo tam bol starý, čo tiekol, ale nebol tam vôbec filter. Musel som to celý kohút meniť. Radí to dobre, jak má. Pipku som menil. To, čo som menil. Tesnenie. A ešte bude možno to dávať také gumičky, že by to toľko nehúčalo. Tu mám prasknuté. Neviem, či to bude vidno na videu. A dole mám preliečený výfuk, čiže niekedy ide z výfuku, no tam nejde i zo zadu, i tu. A problém, že to robí strašný hluk. Manžeta mi tam jedna nedrží, odpadáva. A ešte čo? Rozetu neplanuje meniť, ani keď je taká Ela tá rozcuchaná. cheia de tesão, eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, saca, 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 Ela cheia de tesão e eu arregaço esse popô. vai, vai, saca, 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 saca. Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ona ide on. Budem všetky dotlačiť. Milovanko. Vai, saca, saca, vai, saca, saca. Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Vai, saca, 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 saca. Ela tá cheia de tesão e eu arregaço esse popô. Ela tá cheia de tesão. A dám tak dopredu. A tak mi nie, že by mi ťahalo. Vai, Úplne. cheia de tesão. Eu vou te fuder com amor. Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai, saca, saca, vai, saca, saca. Späťak. Onde vou pro Mandela? Uvidíte ešte recenziu na Tomáša Kamaráta. Babetku z Stelu. Ona má skoro podobný motor, teda oba. Zobačte. Nábežne na potrebu. Počítačkou som dala Keby sa takto pýtal, že aký mix používam benzín a olej, je to 1,50, že by sa potom nepovedalo, že málo to máte. Neviem, čo by som viac povedal. Je to dobré, funguje a má to zmysel. Zastavte sa na ďalšie videa a môžete sa tešiť na ďalšie videa. Recenzia na moju kamaráta babetu. A to vám ukáže, že ako štartuje. Ja napríklad som zabudla na to, že ale keď je tepla, tak štartuje tak, jak má. Proste na to, alebo na dva. Prvý a potom. Tak môže štartovať aj za studená, len keď karburátor nejde. Ja som si všimol, že tam väčšia diera je. Na tom sytiču. Čiže tak. Čiže ja sa s vami lúčim a zatiaľ čau ľudia.